friend once said, the memory of a single man is a fortress. Pri svojom odhalení spôsobilo Remember Me menší rozruch. Išlo o úplne nové meno s unikátnou možnosťou menenia spomienok. Navyše v nádhernom balení a okrem toho Capcom sa rozhodol pomôcť začínajúcemu francúzskému štúdiu, čím dal jasne najavo, že si projekt zaslúži dôveru veľkého vydavateľa. Hra sa začína v roku 2084. To je za rohom. Svet si prešiel ťažkými skúškami v podobe vojen aj ekologických katastrof. Neo Paríž má to najhoršie už pár rokov relatívne za sebou a jeho vyššia vrstva pripomína utópiu, užívajúcu si najmodernejšie technické produkty. Tým najznámejším je mozgový implantát zvaný Sensen. Umožňuje zdieľanie spomienok s inými ľuďmi. Dokáže však spomienky aj vymazať či pozmeniť, čo je v prípade bolestivých udalostí vítaná funkcia. Zubaran, také veci napríklad. Hráč sa chopí úlohy Nilin, členky tzv. Eroristov, nie teroristov, ale eroristov, snažiacich sa bojovať proti Sensenu a nie vždy len eticky správnymi metódami. Nilin sa prebudza vo väzení s takmer kompletnou stratou pamäte a nie neopila sa. Predtým, než by jej odstránili aj posledné spomienky, dokáže utiec za pomoci tajomného lídra eroristov menom Edge a následne sa púšťa do hľadania odpovedí a boja proti Memorize, tá spoločnosť, čo vynašla Sensen, i ľuďom podporujúcim túto antiutopickú spoločnosť. Jednotlivé levely sú, ako to už v tomto žánri býva, úplne lineárne. Ale až príliš. Lineárnosť sama o sebe nie je mínusom, ak ponúka akúsi výzvu a stále prichádza s niečím novým. Nič také sa tu však nedeje. Cestu dopredu máte neustále označenú šipkami. Tie zobrazujú, o ktorý kraj, lištu, platformu, ladičku alebo paletu sa môžete zachytiť a tak namiesto rozmýšľania len chodíte a skáčete za nosom. Našťastie to nie je to jediné, čo v hre budete robiť. Mimo vydarených hádaniek a puzzle sa k slovu dostanú aj súboje s nepriateľmi. Tie sa nesú v duchu titulov ako Batman Arkham Asylum s menším twistom. Komba si vytvárate sami. Postupne sa vám budú odomýkať rôzne druhy úderov. Niektoré sú silové, iné vracajú späť zdravie či zvyšujú účinky predchádzajúceho úderu a podobne. Problémom je fakt, že každý úder vyzerá takmer rovnako. V dispozícii máte len úder pesťou a kopačku do hlavy nohou. Jedinou výzvou je zapamätanie si správnej sekvencie úderov. Výsledkom je celkom bežný súbojový systém, pôsobiaci mierne limitujúco, pretože kombo funguje len na jedného nepriateľa a preruší sa, ak udriete niekoho iného. Jednou z najočakávanejších herných možností, ako sme si povedali už v úvode, je menenie spomienok iných ľudí. Vyzerá to tak, že Nilin sa hackne do mozgového implantátu niekoho iného a pozmení nejakú minulú udalosť natoľko, aby zmenila aj zmýšľanie danej osoby. Najprv si pozriete celú scénu od začiatku do konca a potom ju musíte pretočiť naspäť a hľadať tzv. Bugy, vďaka ktorým môžete meniť postavenie predmetov. Kto si pamätá odhalenie hry, určite si spomenie, ako katastrofálne následky môže mať odistenie poistky na zbrani. Avšak ani tu sa nevyhlo problémom v rámci hry. Začneme technickými. Na pretočenie scény dozadu musíte kružiť myškou, čo je nevyslovne otravné. Interface je jasne stvorený pre gamepad a aj keď s myškou väčšinou ťažkosti mať nebudete, pri menení spomienok by bolo jednoduchšie použiť obyčajné tlačidla na pretáčanie dopredu a dozadu, pauzovanie a podobne. Druhý problém predstavuje akési skúšanie všetkého na všetko. Neviete, čo dané pozmenenie spôsobí a nie všetko vedie do správneho pozmenenia. Keby mal hráč možnosť zmeniť spomienku viacerými spôsobmi, išlo by o niečo zábavnejšie. Tretím problémom je, že v približne 10 hodinách hrania sa k tomuto dostanete len 4-krát, pričom ide o najzaujímavejšiu časť hry napriek všetkým jej problémom. Celou hrou vás prenasleduje fantom väčšej a lepšej hry, ktorá mohla z tohto projektu vzísť. Príbeh začína zaujímavo, ale kvôli obmedzenosti prostredia a interakcie nenaplňuje svoj potenciál. To isté platí pre charaktery, úžasný svet a aj samotnú hrateľnosť. Napriek sklamanému tónu treba dodať, že stále ide o nadpriemernú záležitosť a po niektorých stránkach aj unikátny herný zážitok. 75%.